Tento diel autoškoly musíme začínať v pokoji a s rozvahou, pretože aj manéver, o ktorom ideme rozprávať, si vyžaduje špeciálne pokoj, rozvahu a chladnú hlavu. Predbiehanie je jeden z najťažších manévrov v rámci šoférovania vôbec. A ak nevyjde, následky bývajú ťažké. A to, že ste začiatočníci, ešte neznamená, že sa nedostanete do situácie, kedy treba predbehnúť. Dostali sme sa do reálnej situácie, pred nami je ťažké nákladné auto, ktoré je pomalé, treba ho predbehnúť, aby sme nezväčšili kolónu. Nebuďte od neho príliš ďaleko, ale ani úplne nalepený na nárazníku, pretože keď sa nalepíte na nárazník a on pribrzdí, bude zle. Rovnako potrebujete na to vykláňanie dosť taký veľký uhol, veľký manéver s autom. Čiže dajte sa takto ďalej od toho auta a čakajte, kedy vám situácia dovolí predbehnúť ho. Na predbiehanie potrebujete dnes pri rýchlych autách a pomerne vysokých rýchlostiach naozaj veľký prehľadný úsek. Ak ste v cudzom prostredí, musí byť extrémne veľký. A teraz pozor. Už teraz sa pripravím na predbehnutie oproti idu auta, začínam sa rozbiehať a vykloním sa von, aby som mal čo najväčšiu rýchlosť aj so slabým autom. A čo najrýchlejšie sa zase zaradím späť, ale tak, aby som neobmedzil auto za sebou. Čiže teraz, keď máme ten manéver už za sebou, si to na záver zopakujme. Nezačíname predbiehať vtedy, keď sa to protiidúce auto minie. Ten manéver musí byť pripravený skôr. Musíme začínať tak, že si podradíme, aby sme mali dobré pracovné otáčky motora, tie, kedy sa auto najľahšie rozbieha. To je vlastne šprint predbiehanie. Dáme smerovku, aby všetci okolo nás vedeli o našom úmysle, že chceme predbiehať aj tí za nami. Treba sa pozrieť do zrkadla, to som ešte popri tom nepovedal a už som očami mykol do zrkadla. Čiže musím vedieť, či odzadu niečo ma nepredbieha, či mám dostatok miesta. Hlavne musím mať dobre podradené, smerovku zapnutú a rozbiehať sa skôr. Najmä ak idete dlhšie za autom. Idete jeho rýchlosťou. Berieme tento prípad. Vy sa potrebujete rozbehnúť, potrebujete urobiť rýchlostný rozdiel a to nejaký čas trvá. Čiže buďte za tým autom v takej vzdialenosti, že si stihnete urobiť ten rýchlostný rozdiel. Ale ak ste príliš ďaleko za autom, tak zase bude trvať, kým ho dobehnete a situácia pred vami sa môže dosť radikálne zmeniť. Možno bude asi najlepšie tie prvé predbiehania si skúsiť pri pomalších autách, ktoré idú pred vami. Ja neviem, traktory, staré náklaďáky a do tých vyšších rýchlostí sa dostanete až potom neskôr. Treba na to cvik a naozaj je to asi najnebezpečnejší manéver. Tak veľa šťastia.